Diskusie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Voľby klopú na dvere a voliči dostávajú stále silnejšie dávky politických emócií. Preto vítam v štúdiu človeka, ktorý je v politike už 10 ročia a možno nám ponúkne nadhľad nad touto situáciou, i keď sám kandiduje za politickú stranu KDH. O diskutovaných vyjadreniach predsedu KDH a napríklad aj o tom, či vidí pri dnesnom rozložení síl nádej na dobrú vládu, sa porozprávam s Františkom Mikloškom. Vítajte. Ďakujem. Pán Mikloško, začneme aktuálnym dianím. Médiami letí výrok vášho predsedu Milana Majerského, ktorý na otázku, či je pre Slovensko väčšia hrozba korupcia alebo LGBT, odpovedal, obidve sú nešťastím ktorejkoľvek krajine, nielen Slovenska, aj to, aj to. Sú to pliagy, ktoré jednoducho ničia krajinu, ktorúkoľvek aj korupcia, aj LGBT môžu zlikvidovať národ ako taký. To som ocitoval jeho tri odpovede. Áno. Vy ste to viackrát už okomentovali slovami, že to bola komunikačná chyba. Ako by ste ale vy osobne odpovedali na tú otázku, že či je pre Slovensko väčšia hrozba korupcia alebo LGBT? Podľa mňa to je zle postavená otázka, pretože korupcia je jednoznačný pojem. LGBT sa týka všetkých typov ľudí ináč orientovaných a tam jasne treba povedať, že si ich treba naprosto uctiť, ale uctiť nie ako niekoho, kto je mimo, ako ľudí rovnocenných, ktorí tu sú medzi nami, ktorých si treba vážiť a ktorí sú súčasťou našej spoločnosti. A čiže po tejto stránke tie dve veci spolu ani nesúvisia. Samozrejme, že korupcia je veľké zlo a títo ľudia sú našou súčasťou. Naši bratia, naši súčasťou našej spoločnosti. Tam nemám najmenší problém. Potom sa tieto veci potom ďalej rozvíjajú, že povedzme, aké vzťahy a podobne sa vytvárajú, či povedzme pre niektorých ľudí je manželstvo aj definované aj pre ľudí tohto typu. A tam začínajú diskusie, o tých diskusiách treba hovoriť. A tam majú iný pohľad kresťania, tam majú iný pohľad ľudia sekulárni a tak ďalej. Čiže tá otázka bola trošku zavádzajúca a možno Milan Majerský si to v tej chvíli neuvedomil a zobral to ako nejaký celok. A možno to zobral trošku aj pod vplyvom toho, že tesne predtým sa oboznámil s programom Progresívneho Slovenska. Ale ja chcem upozorniť na inú vec, ktorá teraz momentálne tu na Slovensku pred voľbami beží. Tu sa objavili niekoľko pretekov. Prvý pretek je, že ktorá strana je viac kresťanskejšia. Tak v tomto smere mne sa zdá byť až smiešne, aby KDH s niekým tu závodilo, že ja som kresťanskejší ako vy. Alebo aby dokazovalo, že my sme kresťanskejší ako vy. KDH je tu 30 rokov. KDH sa 30 rokov hlási k kresťanskej viere a ideológii a morálke a nezlyhalo v týchto otázkach. KDH sa nemá prečo vyviňovať. Za ním stojí veľká história. Druhý pretek tu beží, že kto je tu väčšia demokracia, ktorá strana je viac demokratická, alebo ktorá je demokratická, ktorá nie. Znovu sa mi zdá byť smiešná, aby KDH nejak teraz dokazovalo iným stranám, že je demokratická. 30 rokov od vzniku republiky ešte aj predtým stála v prvej línii zápasu o demokraciu. Nikdy som nezlyhala. Proste ja mám dokazovať teraz nejakým stranám, ktoré sú tu niekoľko rokov, že my sme demokratická. Pozrite sa na našu minulosť, tá hovorí za všetko. A tretí pretek, že kto tu je schopný alebo má s kým spolupracuje, ako to bude. Znovu sa mi zdá byť absurdné pre KDH. Boli sme tu vyše 30 rokov. Vo vážnych situáciách sme spolupracovali a boli vo vláde so stranami ako SDL, čo je názorový oponent, ako je ANO Pavla Ruska, ako je Sobka Rudolfa Šustera, ako boli. A sme spolupracovali a nestratili sme pritom svoju identitu. Čiže to sa všetko teraz sústredilo na nejaké výroky, na nejaké slová, ale už pamäť, že kto sa ako správal celé to obdobie po novembrove, to nikoho nezaujíma. A v tomto si myslím, že môžeme byť naprosto pokojní a sebavedomí. A rovnako Milan Majerský obstál vo všetkých tých zápasoch, ktorý bol ako primátor, alebo či ako župan. Veď on vytváral, on organizoval tie panichídy za židovské obete. Veď tam okolo boli ľudia, ktorí to odmietali, alebo ktorí protestovali, alebo ktorí na protest odišli. On to vydržal. Či on vo svojom živote takisto ukázal, že v tejto vypetej situácii, pretože táto situácia je krajne vypetá
A vyplýva to z toho, že tu je 5 strán na hranici zvoliteľnosti, je tesne nad zvoliteľnosťou, ale môže byť tým pádom aj ohrozené. A 6. strana demokratí sa chcú približiť k tej zvoliteľnosti. Čiže teraz tu každý hľadá nejaký spôsob, aby prípadne uchmatol tomu druhému, pretože to spektrum voličov nie je nekonečné. No tak vznikla z toho emocionálne vybičovaná situácia, v ktorej sa objavil aj Milan Majerský a on sám priznal, že to bol zlý výrok a ospravedlnil sa. No, ja rozumiem, že je dôležité pozrieť sa aj na tú historickú pamäť a na to, že ako sa KDH zachoval v histórii, v analogických situáciách alebo v iných, že nie je to obava, že by sa správalo nedemokraticky, ano. Že by nejaké ľudské práva potláčalo alebo niečo také. Tomu a že by sa vzdalo svojej identity. Tomu rozumiem, tomu vášmu výroku, ale možno sa trošku zmenila aj tá doba. A keď poviete nejaký názor v tejto dobe, tak už nie je taký priateľný, ako bol predtým. Však poďme sa na to pozrieť. Pán Majerský to okrem toho svojho ospravedlenia vysvetlil, že to, čo on myslel, je LGBT ideológia. Že v žiadnom prípade nehovoril o ľuďoch, ktorí takýmto spôsobom žijú, tak sa narodili a tak ďalej. Takéto veci požadujú, ale o ideológii. No, len aj tá ideológia je široký pojem. Že čo teda je pliagou na tej ideológii? Čo vy chápete pod LGBT ideológiou? To, čo teda pán predseda Majerský považuje za pliagu? Ja si myslím, že v tej chvíli on trošku dal, u neho sa zlialo trošku ten program Progresívneho Slovenska s tou LGBT ideológiou. Pretože v tom programe Progresívneho Slovenska je napríklad úplná liberalizácia potratov. To si málo kto uvedomuje. Zrušenie čakacích lehôt. Čakacích lehôt a zrušenie tej lehoty 6 mesiacov pre, povedzme, aj poškodených. Zavedenie interrupčnej tabletky a ďalšie veci. A tak ďalšie veci. Čiže Majerský bol zrejme ďalej pod vplyvom toho, že v tom programe Progresívneho Slovenska je napríklad vylúčenie všetkých cirkevných náboženstiev zo škôl. To znamená zmena Vatikánskej zmluvy. Ja vám poviem, Vatikán má zmluvy s vyše 260 krajinami, teda vyše 260 zmluv s rôznymi krajinami, rôzneho typu. Nepoznám prípad, že by nejaká krajina prijala zmluvu a za pár rokov ju chcela meniť. S výnimkou komunistov. Komunisti v 1948 bez problému zrušili celé modus vivendi, ktorý priniesol Beneš. A i v ostatných krajinách, kde mali takéto zmluvy, komunisti to zmietli. Ale ja nepoznám, to je vykorenené z nejakej kultúry alebo nejakej diplomacie, že teraz zmeniť. Pričom tie vatikánske zmluvy sa netýkajú len katolíckej cirkvi, ale oni sa týkajú všetkých cirkví, lebo také isté zmluvy sú s inými cirkvami. Tak toto teraz zmeniť je naozaj na ruby obrátenie tej spoločnosti. No tak o tom myslím, že sa nebude ani diskutovať. Takže keby pán Majerský povedal, že myslí tým LGBT, že je pliaga program Progresívneho Slovenska v otázkach, ktoré sa týkajú... Tak by asi hovoril pravdivejšie. Takto, ja by som nenazýval ten program pliagou, pretože volebný program je volebný program. A rozhodujúce je, že s čím tá strana potom príde, ak má ísť do volieb. Čo by si povedal, že tie myšlienky sú nebezpečné? Tie myšlienky sú nebezpečné, nebezpečné. Sú proste pre nás, povedzme, ako kresťanských demokratov, nepriateľné. My si my nemôžeme súhlasiť, veď tam my sme naozaj popreli svoju identitu. Ak Progresívne Slovensko nájde väčšinu v parlamente a prekoná to, prehlasuje to, samozrejme, bez toho, aby sme my boli vo vláde, no tak potom musíme to rešpektovať, že taký je stav slovenskej spoločnosti. Ale my nemôžeme, tak ako Lidovci, povedzme, v Čechách sa prizerali na to, že čo sa tam dialo, alebo CDU v Nemecku sa prizerali vo vláde, že čo sa deje, ako sa liberalizujú tie zákony. My sme nemohli byť súčasťou takéhoto konania. Čiže pliagov by som to nenazval, pretože to je ich volebný program, na ktorý v demokracii majú právo. Ale ten volebný program bude minútu po voľbách konfrontovaný s tým, ktoré strany pôjdu do parlamentu, na čom trváte, z čoho ste ochotní ustúpiť a čo sú hlavné priority nejakého programu. Jedna vec sú výroky pána Majerského, druhá vec je tá intenzita reakcií, ktoré sa na to spustili. A chcem sa vás opýtať len na jednu, lebo tá bola zaujímavá, bola znútra KDH, konkrétne spomeniem pána Ivana Bošňáka, ktorý je na konci kandidátky KDH, ktorý teda pána Majerského nepriamo zaradil do radu medzi extrémistov v tom svojom statuse. Aj pán Štefanec, europoslanec napríklad, sa veľmi ostro vyhranil voči svojmu vlastnému predsedovi. Chcem sa vás opýtať, vy, ktorí poznáte KDH dlhé roky, že
Vy ste zvyknutí na takto kritické hlasy voči predsedovi? Alebo ak nie, je to správne reagovať? Neškodí to KDH, takéto vyjadrenia od ľudí, ktorí priamo kandidujú za KDH? Samozrejme, že to škodí. To povedzme, teraz hovorím ako politik. 3 týždne pred voľbami, keď niekto takto ostro vystúpi. Veď samozrejme, možno povedať, že to bol zlý výrok, to on sám priznal. To ja hovorím, že to bol zlý výrok, doteraz sme o tom hovorili. Ale nejaké takéto ostré útoky priamo na predsedu považujem za neadekvátne. Lebo v tom prípade už by som považoval za konsekventnejšie, keby taký človek povedal, no tak ja v takom prípade idem z kandidátky preč. Ale ak som tam a vlastne akceptujem toho lídra ako jednotku a zároveň takto vystupím, tak je to pre mňa niečo, čo som sa doteraz nesretol. Poďme ďalej. Vy ste známi aj tým, že dokážete sa rozprávať, aj ste rešpektovaní aj na inej strane toho spektra ideového, ako toho kresťansko-konzervatívneho, aj toho liberálnejšieho a iných, aj progresívnejšieho. A progresívne Slovensko, kde určite tiež poznáte niektorých ľudí a viete sa s nimi rozprávať, má v tom už spomínanom programe aj také veci, ako ktoré pohoršili mnohých konzervatívcov. Chcú umožniť napríklad tranzíciu, zmenu pohlavia, na princípe sebaurčenia. Niekto povie, že sa cíti ako muž alebo žena a vie to zrealizovať iba týmto svojim vyhlásením. To znamená, že ľudia by sa identifikovali ako muži či ženy len na základe vlastnej sebaidentifikácie. Keď čítate takéto veci a rozprávate sa s týmito ľuďmi, vy si viete predstaviť, že pri takýchto návrhoch a pri takýchto ideách, ktoré dokonca v tomto konkrétnom prípade nie sú ani vo všetkých západných krajinách, len niektorých prijaté na takéto úrovni, je možná tá dlhé roky diskutovaná diskusia či spolupráca medzi konzervatívcami a liberálmi na Slovensku? Znovu platí to, čo som povedal pred chvíľou, že jedna vec je, čo oni hovoria predtým, a druhá vec je, na čom budú zásadne trvať. A na čom sa my máme podieľať. Pozrite, ja som hovoril s lekármi, ktorí sú kompetentní. Oni povedali, že sú naozaj prípady, kde sa to ťažko určuje. Teda povedal som, že sú isté hraničné medzné prípady medzi tými pohlaviami. Toto je vec, ktorá by mala byť posúdená vyslovene medicínske. Ja proste nemôžem to posudzovať politicky. Na druhej strane, keď vidíme, že čo sa deje povedzme aj v športe, kde začínajú ženy protestovať, že niektorí muži sa hlásia za ženy a potom už ich vylučujú z niektorých disciplín, čiže táto vec z tých informácií, ktoré mám, vyzerá, že sa môže vymknúť z rúk a že môže byť z toho, povedal by som, istý chaos. Nehovoriac o takých delikátnych veciach, že pokiaľ by, možno to hovorím, pritiahnu to za vlasy, ale pokiaľ by niekto vyhlásil o sebe, že je žena, alebo že sa cíti byť ženou a začal chodiť na ženské toalety, prípadne do ženských sprch a podobne. Také prípady poznáme zo Spojených štátov? Áno. No tak potom to sú veci, kde už sa treba povedať tak dosť. Zase sloboda človeka nie je absolútne obmedzená. To sme hovorili vždy. My to hovoríme, že je obmedzená Božím zákonom pre nás kresťanov. Václav Havel hovoril, že proste existuje tu horizont, ktorý nás zavezuje, že ten človek není postavený absolútne na najvyššiu metu, takže on môže všetko. Lebo to sa nám potom vymkne z rúk. To je pre nás veriacich, je to príbeh babylonskej veže, je to ďalší príbeh, kedy človek sa chcel postaviť nad Hospodina a hovoriť, že on je pánom všetkého. On hovorí, tak ako v raji, čo je dobre, budete rozznávať dobrého zlého. To znamená, ja budem ten, ktorý bude hovoriť. Čiže v tomto smere zase, tak ako oni cítia právo hovoriť o týchto veciach, tak my máme právo, a to právo využívame, aj budeme využívať, zastávať kresťanský názor. Na to sme tu, ináč môžeme ísť politiky preč a nech to už robí kdokoľvek. Práve k tomu smerujem, pán Mikloško, lebo ja rozumiem tej vašej formulácii, však ona vyplýva určite aj z vášho postavenia v KDH, že vy nie ste ani člen KDH, či ste? Myslím, že nie. Nie som. Nie ste člen, ste ako nezávislý kandidát. Nerozhodujete o tých hlavných rozhodnutiach KDH, len im pomáhate aj týmto spôsobom, že kandidujete za nich. No, tak samozrejme, že keď sa vás pýtajú, kto s kým, kde, ako, tak nemôžete dávať nejaké záväzné stanovisko strany. A z toho možno tiež vyplýva tá vaša formulácia, že však po voľbách sa uvidí, čoho sa budú ochotní vzdať tá, ktorá strana. Ale realisticky, pán Mikloško, však celé roky tu strany ako SAS aj ďalšie zastávajú alebo prinášajú legislatívu, ktorá sa týka aj sexuálnych menšín. A jedno z takých hlavných emócií, ktorá medzi týmito voličmi rezonuje, že však tí ľudia nám skutočne síce zastávajú vo svojom programe tieto názory, ale nič nám nepriniesli. Nemáme ani registrované partnerstvá, ani ďalšie veci, ktoré by sme my chceli. No a Progresívne Slovensko je jedna z tých strán, pre ktorých je to jedna z hlavných línií
To je jedna vec, ktorá sa veľmi týka ich identity tej strany. Preto sa vás úplne realisticky pýtam, že vy si naozaj myslíte, že títo ľudia budú ochotní ustúpiť, keď pán Majerský hovorí, že ani registrované partnerstva, že maximálne ten návrh, ktorý pán minister Karas predstavil o tých dôverníkoch, že to KDH dokáže rešpektovať nič viac, vy si naozaj myslíte, že sa tie strany dokážu dohodnúť v týchto hodnotových otázkach? Keď ja hovorím, že minútu po voľbách sa rozhodne, tak mám na mysle aj to, že ak sa tam, povedzme, pripúsme, dostanú všetky tieto strany, tak povedzme otvorené, že v rámci spektra všetkých politických strán, ktoré budú v parlamente, jedine Progresívne Slovensko a SAS zastavujú toto názory, a to znamená, že sú v menšine. A Progresívne Slovensko sa zdá, prepáčte, že je to druhá najsilnejšia strana. Áno, ale keď to zájme dohromady, tak nebudú mať Progresívne Slovensko a SAS istotne takú väčšinu v parlamente, aby tieto veci presadzovali. Čiže po tej stránke oni sa budú musieť sami rozhodnúť a realisticky zvážiť, že ideme do úplnej konfrontácie s tým, že nám aj takto neprejde, alebo či nejakým spôsobom ustúpime. Ja som to už viackrát povedal, že my hovoríme, že to postavenie po voľbách bude teda, že vytvoriť koalíciu Smer, aby tam nebol Smer a Republika. Smer vzhľadom na to, že tu 12 rokov vládol a dostal to tam, kde sme sa dostali. A Republika, pretože ona úplne nás je vytrhnúť nejakého západného spoločenstva a chce nás tu ponechať na seba samých, čo je. Iniciovať referendum o vystúpení z NATO a podobne. To je úplne politicky, by som povedal, tak infantilné, že to až neuveriteľné. V tejto situácii, kedy tu hrozia obrovské konflikty. Čiže pozrite sa, ja vám poviem jeden príklad. My sme boli so Sobkou, teda z ANO, Pavla Ruska vo vláde. Vládli sme. Boli tam problémy ako vždy, lebo vždy tam majú sú osobné záujmy a stranické záujmy, ale v jednej chvíli sa ANO postavila úplnú liberalizáciu tohto zákona o potratoch. A my sme vtedy pokojne povedali, že ak toto prejde, my odchádzame z koalície. A potom to neprešlo, pretože to prechádzalo rôzne, pretože aj iní si uvedomili, že v tejto chvíli sú vážnejšie veci. Čiže my sme pripravení vládnuť, ale nemôžeme sa vzdať svoje identity, pretože ináč by sme tu nemali dôvod byť. Na čo by sme tu boli? A tak už potom nech tam je iná strana, ktorá už... Ale sme tu 30 rokov. Rozumiem, len opakujem, že možno túto istú vec si hovoria v Progresívnom Slovensku, že tieto veci, nejaké výrazné zlepšenie situácie párov rovnakého pohlavia a nestačia im inštitút dôverníkov, že to je súčasť našej identity. A musí to ja tam rozumiem, byť. Ja rozumiem. Rozumiete tej otázke. Rozumiem otázke a preto hovorím, že možno vlastne ten čierny Peter sa ukáže, kto bude mať tú rozhodujúcu kartu na to, aby vznikla vládna koalícia. Možno to nebude KDH, možno to bude Progresívne Slovensko, ktoré bude si musieť zvážiť, či idem do vlády, alebo neidem do vlády, alebo ako to bude vôbec. Rozumiem. Výhrada hlavne z tých kruhov OĽaNO, ktorí sa profilujú ako tá hlavná protikorupčná sila za celé tie roky, voči KDH spočíva v tom, že ste nevylúčili spoluprácu s Hlasom. Teraz sa vás nepýtam, ako však nie ste v predsedníctve KDH, nerozhodujete o tom, kto s kým, ale vás osobne, na váš názor. Prečo je to ten Hlas v tom vašom uvažovaní priateľnejší ako Smer? Lebo však predsa väčšina tých ľudí vyrástla v Smere a podielala sa na všetkých tých rozhodnutiach, ktorý Smer v posledných 12 rokoch urobil. Lebo nesiem v sebe tú politickú skúsenosť s Demokratickou úniou, kde boli prominentní politici HZDS, Kňažko a ďalší, Moravčík, Roman Kováč a ďalší, ktorí tam boli a ktorí potom odišli od Vladimíra Mečiara a boli súčasťou toho projektu, ktorý vlastne priviedol potom Slovensko do Európskej únie a do NATO. Teda najprv do NATO a potom do Európskej únie. Čiže tú možnosť, ak sa niekto odpojil, tu by som dal. Ak sa ukáže, že tam budú prebiehať nejaké trestné stíhania a že tie trestné stíhania budú, by som povedal, že zodpovedať skutočnosti, tak to skomplikuje situáciu. Ale mám tú historickú skúsenosť, že po odchode politikov Demokratickej únie z HZDS sa dalo vládnuť a posúvať ďalej. To je dobré a pekné, že OĽaNO hovorí, že s Hlasom nepôjde. Tak OĽaNO chce ísť len s tým, že kto dá do sľuby 500 eurovku. No tak to sú také predvolené veci, o ktorých ja nebudem s tým ani diskutovať. Áno, ale ešte, prepáčte, neviem, či to je úplne analogické, teda keď si to dávate do analogie, to Kňažka a ľudí, ktorí boli v HZDS a potom zohrali dobrú a pozitívnu rolu v demokratizácii Slovenska.
s tým súčasným hlasom, lebo nestačí vám napríklad ten príklad, že pred niekoľkými dňami, týždňami sa vyjadrovali politické strany k tým trestným stíhaniam, ktoré sa vedú a ktoré sa týkajú aj politikov a pozícia hlasu. Tak vážne veci, ako sa pozerajú na to, ako sa stíha zločin na Slovensku, bola úplne rovnaká ako Smer, napriek tomu, že to už nie je Smer. Nie je to pre vás varovanie, že títo ľudia majú stále tú DNA, ktorá vám na Smere tak prekáže? Áno, je to varovanie, ale znovu beriem do úvahy, že je to predvolebná kampaň. A že Hlas je vedomý toho, že má ten istý volebný elektorát, ako má Smer. A že jednoducho, preto hovorím, že minúta po vyhlásení voľby bude rozhodujúca. Pretože to, že oni dneska keby úplne odišli a videli sme, že odkedy sa jasne dištancovali od Roberta Fica, začali rapidne klesať, tak rozumiem tomu, že dneska nemôžu stratiť tú retoriku, lebo sa boja, že stratia voličov. Ukáže sa, čo bude potom. A samozrejme, tam sú možné aj obranné mechanizmy, že minister vnútra nebude, povedzme, zo strany Hlas, ale bude z nejakej inej strany. Nech tam je pán Spišák, alebo nech tam je ten, ktorý je symbolom nejakého to protikorupčného zápasu. Čiže tie obranné mechanizmy už, by som povedal, v kolektívnom vládnutí sú dostatočné na to, aby sa to nezneužilo. Keď sa to zneužije, tak musíme konštatovať, že sa tá vláda protikorupčná nepodarila a budeme musieť asi ísť do predčasných volieb. Tak taký je politický život, ale taká je realita, z ktorej dnes vychádzame. Dobre, poďme ďalej. Dávam takú širšiu otázku. V mnohých diskusiách aj z osobnej skúsenosti viem, že ľudia, ktorí si prajú demokratickú budúcnosť Slovenska, teda chcú zostať v štruktúrach, ktorých sme, západných, nechcú sa približiť Rusku, chcú mať zároveň krajinu bez korupcie a bez ľudí, ktorí do veľkej miery sú s tou korupciou spájani, oni cítia veľkú beznádej z týchto volieb. Hovoria si, veď toto sa nedá na základe tých prieskumov, ktoré dlhodobo vidíme a trendy, ktoré vyplývajú z tých prieskumov, si hovoria, veď toto nemôže skončiť dobre. To je veľmi častá veta, ktorú počúvam. Že, tak tu tí ľudia hovoria, že buď nám tu budú vládnuť títo ľudia, ktorí nás ťahajú k Rusku, alebo zostanú pri nejakých tradičných hodnotách, ale v skutočnosti budú ničiť tú krajinu prostredníctvom korupcie, alebo tu budú ľudia, ktorí chcú tie hodnoty, ktoré zastávame, výrazne a radikálnym spôsobom zmeniť. Toto nemôže skončiť dobre, hovoria tí ľudia. Kde vy vidíte nádej, takú tú, v tom mal, s tým malým, na takú politickú nádej, ktorá by mohla vyplynúť z týchto volieb? Áno, tieto voľby sa budú konať v situácii, ktorú som ja za celý svoj politický život zatiaľ nezažil. Proste je tak akoby bezvýchodisko, a to chcem povedať, pretože... Že aj vy to tak vnímate. Vnímam to ako veľmi, veľmi vážnu situáciu a tie alternatívy sa mi rodia veľmi, veľmi ťažko. Na druhej strane... Otázka je, že v ktorom štádiu slovenskej spoločnosti sme. Viete, slovenská spoločnosť vždy sa vie vzopred, zrazu v nejakej historickej chvíli, ona nejak tá ukotvenosť tej zemi a v tej tradícii sa ukáže takou silnou, že tak sa dejinami zachraňovala. Proste tak sa zachraňovali v 18. roku a aj v 89. a tak ďalej. Vždy sme sa vedeli nejak vzopred. Aj v časoch 19. storočia, keď išlo ten národný zápas. Ale potom prichádza neuveriteľný útlom a zase je to na zúfanie. Je to hľadanie východiska a každý hľadá len ako sám, aby prežil. Prežívanie sa stáva potom hlavným cieľom dejín. A je to jedno, že čo sa tam deje hore, aby ja som a moja rodina prežili. Čiže prvá otázka je, že kde sa nachádzame. Či už sme v tej situácii, že... Lebo to vzopätie teraz trvalo veľmi krátko. To vzopätie prišlo s Igorom Matovičom, a v zápäť sa zrútilo. Zrútilo sa spôsobom, aký som ešte nevidel, aby za 3,5 roka z tej strany zostalo nič, ani z tej vlády nezostalo nič. To som ešte nezažil. Čiže je možné, že to ešte není to vzopätie, ktoré by predsa posúvalo to Slovensko ďalej. Ale ja som teda historický optimista. Ja si myslím, že proste vždy sa nájde nejaký hlas, ktorý povie tak takto. To, že je teraz takáto politická situácia, na to má ale zodpovednosť viaceré štruktúry. Ja poviem za našu cirkev, za katolickú, ona je tak rozdelená, tak v týchto názoroch by som povedal metie ľudí, pretože jedni hovoria radšej Fico ako nejaké iné veci, iní hovoria, že neviem čo a proste samotná cirkev, teda jej predstavitelia a aj mnohí kňazi, proste nevedia povedať svoj názor tak, aby tá spoločnosť sa kam si pohala.
Čiže to, čo vidíme na politickom poli, to vidíme aj napríklad na cirkevnom poli. Takisto je to rozdelené. A nikto nevie nejak povedať nejakú nádej. Čiže áno, my musíme pripustiť, že príde ešte aj k nejakej horšej situácii, do ktorej sa dostaneme, ale nevyňme z nej len politikov. To je celospoločenská situácia. Pozrieme sa na mnohých vysokých školách, ako to je. Ako aj tam vládne korupcia, ako ľudia sú tam súdení. Čiže čo sa máme v tejto chvíli chytiť? No tak ja verím, že tu ešte budú niekoľko hlasov, ktoré budú volať a budú hovoriť a že nakoniec sa to nejako pozbiera. Ale tá situácia je zlá. To si povedzme otvorene. Dobre, vy ste sa do celého toho vložili osobne. Ste v kampani, ste 12 na kandidátke KDH. Však aj to, že ste tu, je súčasť toho vášho rozhodnutia. Tak sa úplne konkrétne opýtam. Ako to vnímate do budúcnosti? Vy sa vidíte ako aktívny poslanec, chcete ešte pôsobiť v nejakých štátnych štruktúrach. Čo je také vaše rozhodnutie? Že chcete len pomôcť KDH v kampani, byť zvolený do parlamentu, alebo ešte vidíte tú vašu úlohu aj niekde inde? Pozrite, ja mám 76 rokov. Môj politický príbeh bol saturovaný. Vo chvíli, keď som v 2010 odišiel z politiky, ja som nebol frustrovaný. Ale v tejto chvíli som mal pocit, že je vážna situácia, že chcem pomôcť KDH. Ak budem zvolený, ak budem prekružkovaný, ak tam budem, tak tam chcem byť a tam potom uvidím v tej novej situácii, kde je moje pôsobenie. Nemám ambície žiadne funkčné. Proste chcem pomôcť. Vedel by som si predstaviť, že by som pomáhal pri tvorbe nejakej nástupu, nejakej novej generácii v KDH. Ja tam vidím zaujímavých ľudí. Ako sme my v 92., keď sa dostal Vladimír Mečiar k moci, to sme sa dostali na dlhý čas do izolácie. A ja som začal organizovať stretnutia na KDH, kde chodili mladí ľudia, ktorí mali záujem o politiku. Tam chodil Krajniak, tam chodila Krajniaková, tam chodil Lipšic, tam chodil Miro Vlachovský. Tam chodili zaujímaví ľudia, ktorí potom vyrástli do politiky. A ja som to nebol len že nejaký politický kurz a čo je to ústava a podobne. Tam sme volali ľudí zo všetkých oblastí. Peter Zajac tam prednášal z dejín slovenskej literatúry a podobne. Ja si viem predstaviť, že ak sa KDH dostane a ak bude mať možnosť proste prehovoriť, a to som presvedčený, že má zaujímavých ľudí, len nemali možnosť sme ich zbadať, lebo neboli pri moci. Tak potom môžeme naštartovať nejaký reštart kresťanskej demokracie osobnosti, politike. Pamätám si váš výrok, že ak sa KDH nedostane tretíkrát do parlamentu, tak vás prestane zaujímať a nakoniec ste sa rozhodli aj osobne priložiť ruku k dielu, aby sa tam dostalo. No ale ako hodnotíte celkovo tú kampaň? Lebo keď si pozeráme tie prieskumy, tak KDH síce je stabilne vo väčšine prieskumov nad 6%, ale kolega Majchrák to zhodnotil tak, že aj pred 3 rokmi, 3,5 rokmi to bolo, že o 0,4% menej, tuším, že nie oveľa viac má KDH teraz v preferenciách, ako malo vtedy, keď sa nedostalo do parlamentu. Vy tie šance na to, že to KDH dá a že sa dostane do parlamentu, ako čítate v tejto chvíli? Ja som vám zvedal, že tam je predsa nejakým spôsobom stúpajúci trend, čo je vždycky u preferencií dôležité, že či to stúpa pomaly, alebo to klesá. Ale veľmi pomaličky. Veľmi pomaličky, to je fakt. Osobne si myslím, že sa to vykrištalizuje teraz, v tej rozhodujúcej fáze volieb, lebo už aj ľuďom príde, že tá situácia je veľmi vážna a začnú celkom ináč rozmýšľať ako len v takom nejakom prvom pláne. Čiže myslím si, že to bude ako v takom lieviku, kedy tá rýchlosť sa bude zhúšťovať proste. Pretože už sa bude treba nejako rozhodnúť a ľudia pocítia svoju zodpovednosť. No, čiže ja verím, že KDH sa tam dostane a že to je predsa v nejakom pláne slovenských dejín, že tam bude. A posledná otázka je pre ako servis pre ľudí, ktorí asi chcú voliť KDH. Koho plánujete kružkovať? Prezradíte? Tak istotne dám kružok predsedovi, pretože to je líder, ktorý na seba berie tú celú zodpovednosť, tak ja mu chcem vyjadriť v tomto smere podporu. No, tak ak dovolíte, dám kružok aj sebe. A potom ešte mám dva kružky, ale tie si nechám tak akoby pre svoju súkromnú, jak by som povedal, vedomosť. Povedal František Mikloško, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem.